moje slušné a s rešpektom učinené vyjadrenie pre mainstreamové médiá. Známy židovský americký profesor John Mearsheimer a ďalší americký profesor Stephen Wolf napísali svojho času knihu Izraelská lobby a jej vplyv na americkú zahraničnú politiku. Strašne by som ju doporučoval pánovi Medveckému. Ušetrila by mu kopec času a slovenskému daňovému poplatcovi 100 000 eur. Táto kniha je tiež kritikou vplyvu sionizmu na americkú zahraničnú politiku. V Amerike prebieha úplne otvorená diskusia o tom, že či sionizmus škodí alebo neškodí samotnému Izraelu, či škodí Arabom a či škodí samotnej americkej politike. Nikto nikoho za to nezatvára. A keď som si toto prečítal, tak som metaforicky povedané začal kričať. Pretože som chcel túto debatu aj na Slovensku. Ale že som pridaný, tak som teda začal vysielať cez sociálne médiá. Vyjadrujem sa asi tvrdším jazykom, ale nerobím nič iné ako židovský učenec a dnes žijúca legenda profesor Jeffrey Sachs a mnohí ďalší ľudia, ktorí kritizujú politiku sionizmu. Tento proces, touto záverečnou rečou chcem zároveň poukázať na to, v akom absurdnom štáte žijeme a aké absurdné pomery ovládajú náš justičný a trestnoprávny systém. A ukazuje sa, že spojení s niektorými aktivitami Európskej únie, napríklad v oblasti kontroly elektronickej komunikácie, ak sa dostanú k moci, povedal by som zase progresívno-liberálne vlády alebo kliky, tak viac menej o rok a pol na Slovensku môžeme, keď budú ďalšie voľby, celkovo zavaliť, lebo do väzby budú chodiť nielen ľudia, ktorí sa tvrdšie vyjadrujú napríklad na prístup Izraela, ale do väzby sa dostanú ľudia, ktorí povedia, že existuje viac ako dve pohlavia, alebo budú chodiť, alebo sa niekto označí za rusonacistu, či rusistu dokonca. Denník, myslím, že Vladimír Šnígl vymyslel pojem rusista. A dokonca za Putinových agentov a rusofilov budú označovaní tí, ktorí budú kritizovať napríklad čelného predstaviteľa kyjevského režimu, Volodymyra Zelenského, ktorý nám pred 5 dňami oznámil, že ak mu Viktor Orbán nevyhovuje a neprestane blokovať 90 miliónov eur, tak on za ním pošle svojich vojakov, že vydajú jeho adresu a že sa porozprávajú citu mierou retorikou. Ale to je zrejme v poriadku. Z tohto si mainstreamové médiá na Slovensku určite veľmi radi berú príklad. Za spomenutie stojí ich kádrovanie, keď sme tu dnes teatri znovu odsúdení, vraj nejaký odsúdení. Asi teda budem odsúdený, neviem, dúfam, že nie, ale oni už to vedia dokopy. Oni už to vedia dopredu. Ako sa začali tieto pojednávania? Zažili sme okamžité kádrovanie. Lucia Osvaldová, denník N. Zúčastnili sa Ivan Ševčík, strana Vidieka, tradične prišla podporiť Smer Judita Lašaková, ktorá je dlhoročnou spolupracovníčkou. To je všetko OK, to je super. To je žiadny problém. Prítomná bola Rebeka Jabová, členka Rady pre mediálne služby, a je náš Alexander Jabov, dnes tu sedia, srdečne ich pozdravujem, ktorý je v správnej rade verejnosprávnej TASR. Na súdne pojednávanie sa rovnako prišiel pozrieť spevák neofašistickej kapely Krátky proces Rastislav Roger, či frontman kapely Zóna A. O Rastislavovi Rogerovi, ale hlavne jednému inému MS prvku, ktorý sa objavil v prezidentskom paláci, dneska budeme menovať kapitolu, prišiel aj šéf-redaktor konšpiračného časopisu Zem a vek Tibor Eliot Rostas, ktorého SPS v roku 2021 odsúdil za hanobenie rasy a národa pre jeho text Klin medzi slovami blablabla. Nechýbal ani Marian Magát, ktorého sa tu prepustili a potom ako si odsúdil 4-ročný trest. Miesto prepustil Magátovi cez prestávku pravoplatne odsúdený právnik a začínajúci politik Zoroslav Kolár, ktorý bol odsúdený a nedomohol sa dovolania napriek tomu, že bolo jasne preukázané, že v čase spáchania skutku sa na Slovensku nenachádzal. Ale oni budú kádrovať. Prečo? Lebo môžu, nikto sa to nepostihne, určite nie prokuratúra, ktorá si nevie splniť svoje riadne náležité povinnosti, ani čo sa týka čudovodcov. Často mi ľudia na väzbe, ktorí môjim pôsobením úplne zmenili mentalitu, niektorí sa úplne prebudili, často mi hovorili, dnes už menej, Tani, videl si v telke toto? Videl si, čo tu bol? Lindner tam bol s Kolíkou, videl si to? Ja sa im vždy pýtam, a kde? V ktorej telke? Na akom kanale? Čo tam bolo? Čo ste vyplašení? Ja sa im
vždy opýtam, ktorej telke? V tej, kde povedali, že vakcína je sloboda? Alebo v tej telke, kde povedali, že Rusov bije v Kieve nejaký duch Kieva, nejaký ghost of Kiev, a nakoniec sa ukázalo, že je to totálny podvod. V tej telke, ktorá povedala, že Fico naplánoval vraždu Kuciaka, alebo v tej telke, ktorá povedala, že Kaliňák si griloval na dvore nejakého Vietnamca, alebo takéto nezmysly. Potom im zamrznú mozgy, na ktorú sa na mňa pozerajú a postupne im začalo dochádzať, že čo tu robí mainstream. Preto sa mi tak strašne vadilo. Plus 7 dní, január 2026, redaktorka Černícka v článku Extrémizmus na adresu Daniela Bombica. Automatické nálepkovanie je síce rýchle, ale spoločnosti nepomáha. Áno, presne. Túto pani úplne uznávam. Plus 7 dní sa v poslednom čase dosť zmenilo k lepšiemu, podľa názoru. Preto ministri médiá robia to, čo robia. Oni chcú chaos nálepkovať, oni chcú kádrovať, bez možnosti reakcie, obhajoby. Ja som si tu možnosť našiel a preto im vadím. Plus 7 dní, na moje narodeniny 17.10.2025, Igor Bukovský. 4 roky po tom, čo sa mu YouTube rozhodol vrátiť kanál, ktorý bol zrušený pod tlakom mainstreamu. V rozhovore o tom, ako na neho 4 roky útočili mainstreamové médiá a ľudia na ulici. Nebezpečne spevaná pravda. Polarizáciu spoločnosti pre názor považuje za chorú. Ak odstránite lož, počúvajte toto. Bez čierneho nie je biele, bez áno nie je nie, bez nula nie je jedno. Ak odstránite lož, stratíte porovnávanie. Mozog potrebuje konfrontáciu rovnako ako imunitný systém potrebuje baktérie. Ak vytvoríme sterilné prostredie bez lží, blúdov a nezmyslov, bude to viesť k degenerácii myslenia. Preto by snaha o úplne čistý informačný priestor bola v konečnom dôsledku nebezpečná. Nepočul som tento minulý rok generálnejšie vyjadrenie. Ľudia chodia cvičiť do posilovne, aj keď vedia, že sa potia a smrdia a bolí ich to. Ale chodia tam za to, že konfrontácia tej svalovej hmoty so zdvíhaním železa im v konečnom dôsledku prospeje. Deťom sa nechce chodiť do školy, lebo sú lenivé. Radšej si pozrú niečo na nejaké umelé inteligencie na tablete. Ale v konečnom dôsledku sú neskôr, keď vyrastú z toho happy a šťastné, že ich do toho rodičia dokopali, lebo je to v konečnom dôsledku s dlhodobým efektom veľmi prínosné. Keď budeme mať informačný priestor bez lží, blúdov a nezmyslov, tak náš mozog sa prestane cvičiť. Tak ako to dieťa sa prestane cvičiť mozog v škole, alebo chlap si prestane cvičiť biceps v posilovni. Je to veľmi potrebné. A kedysi existuje memečko, kde malé slovenské deti jedia blato, a ja som kedysi jedol blato, nie že by som ho chcel, ale pchal som si kúsky blata do úst, keď som mal 6 rokov z mláky. To sú dobré baktérie. To nám treba. Tak naozaj vzniká imunita. Joj, TV Joj, 23. februára, krátko po skončení pojednávania podľajšej budove. Bombic ospravedlňoval svoje výroky sarkazmom a ironiou. Tak ešte raz, nikdy som jediné svoje slovo neospravedlnil. Pani zástupkyňa asi vo svojej úplne autentickej a neškodlivej nevedomosti prečítala a prezentovala pár statusov, ktoré som vysvetľoval, že boli myslené so sarkazmom a iróniou na kanály, ktoré sa tým zaoberal. Najnižšia forma komunikácie na svete je text. Takže máme ešte verbál, kde máme tón hlasu. To som vysvetľoval, intonáciu. Máme výrazy tváre, máme gesta rúk a nohom, máme reč tela. Máme smajlíky, ktoré vedia jednému veľkému odstavcu dodať úplne iný význam. Vážené mainstreamové médiá, ja som súčasťou tejto spoločnosti a mám rodný list a rodné číslo a svet ma pozná ako Daniho Kolára. V tejto spoločnosti neexistuje žiadna osoba, ktorá by bola lepšia odo mňa a neexistuje žiadna osoba, od ktorej ja by som bol lepší. Na nikoho sa nepovyšujem ani sa neponižujem, pretože sme si všetci rovní. Dnes, zajtra sa uzatvára dlhý príbeh nespravodlivosti, falše, klamstva a internetového sadizmu, ako to povedal David Lenkenmiller, to taková po mne. Neexistuje žiadny človek, ktorý by za 11 mesiacov bol povedzte za to, že sa hovoril do mikrofónu. Toto je príbeh lepšie ľudí, ktorí zahambení vlastnou neschopnosťou získať publikum alebo vyhrať voľby sa mstia mne a všetkým ostatným. Oni sa chcú pomstiť Davidovi Lindnerovi za to, že si dovolil sa naďalej venovať advokátskej činnosti. Oni sa chcú pomstiť Kaliňákovi, Ficovi a Smeru a advokátskej kancelárii Kalom a komukoľvek, kto by si všimol, že keď začne rozprávať a prezentovať, snažiť sa voviesť do verejnosti polemiku,
tak bude exkomunikovaný ako napríklad Janka Cigániková, ktorá ma neznáša do morku kosti a myslí si, že som neonacista, ale keď som ju včera videl plakať na sneme SAS, tak mi je bolo ľúto. Pretože Janka Cigániková si žiaľ Bohu zistila, čo je to trest za iný názor, pretože si dovolila zastať sa bývalého predsedu SAS Richarda Sulíka, ktorý mne povedal, že patrí na psychiatriu, ale nie do väzby. Ja som povedal, OK, môžeme to prebrať verejne. Ale toto sa stalo ženskej, ktorú som roky na to verejne upozorňoval nejakými komentármi, že pani Cigániková, že vy ale robíte zle, lebo počkajte, keď sa tam dostane progresívna klieka, my vás vykopnú z vlastnej strany. Včera prečo plakal do kamery, bolo mi ľúto. Zastala sa niekoho, kto sa zastal iného názoru, pretože Richard Sulík si do svojich kuchárskych relácií nosil politiku s iným názorom a to sa nenosí. To nie je dobrý predpoklad pre progresívnych fašistov do volieb 2027. Nepoznám nikoho, žiadneho iného Slováka, ktorý v súčasnosti je na Slovensku, ktorý by mal väčšie multikultúrne vnímanie ako ja. Prostredie Londýn, gigantický multikultúrny zážitok. Ženy, jedlo, autá, kultúra, Kubánci a ich americké autá, Pakistánci a ich Vietnamci a ich rikše. Všetko toto dneska nájdete v Londýne, strašne som si to tam užíval. Prišiel som do hlbokého kontaktu s moslimami, židmi, Áziatmi, Rusmi, Arménmi. Prišiel som do kontaktu 2006, keď som robil smetiara s ukrajinskou rodinou, ktorá utiekla pred vtedajším režimom a už vtedy mi hovorili, že čo sa tam stane. Ja som si myslel, že tam je nejaké konšpiračné teórie. Od tohto obdobia prechovávam hlbokú úctu k rozmanitosti a unikátnosti, ktorú som si ja ale na vlastnej koži zažil. Ja som ju neprečítal v nejakej knižke alebo neochutnal som jeden kebab na nejakom predloženom víkende, na nejakom podivnom festivale niekde pri Trenčine, kde sa fetuje. Ja som ju zažil, ja som v nej žil, ja viem o nej 10-krát viac ako oplašené deti so zafarbenými vlasmi píšuce krydo po chodníkoch, že Fico, ako ti chutí Putinov krv. Pripomínam, toto ma v žiadnom prípade nestáva do nejakej nadradenej pozície, že akože ja tu teraz viem všetko o všetko, v žiadnom prípade. Len som si to zažil ďaleko viac ako všetky mainstreamové médiá na Slovensku. Súčasnou mojho charakteru, vďaka tomu, čo som musel prežiť, sa stal sarkazmus, cynizmus a čierny humor. Milujem to a budem to používať. Lebo ťažké chvíle som zvládal aj vďaka ním a zalezli mi pod kožu. A napriek živote v Londýne som sa vrátil na Slovensko, kde som čelil tomuto procesu, produkovať ďalej a stretol som fantastických ľudí, hudobníkov, ktorí tu dnes sedia, umelcov, podnikateľov, lekárov, právnikov, politikov aj úplne obyčajných ľudí. A sú to veľmi kvalitní ľudia, veľmi rovní, s pevným charakterom a strašne mi vytýkajú niektoré moje vyjadrenia. A ja to od nich počúvam, a aj to ma zmenilo. Ten prístup na mňa zaberá. Nie výhražky basov, nie 4 roky base, 3 roky base alebo vozve. To na mňa... keď takto pritlačíte na človeka, tak dostanete z neho robíte kriminálnika, pretože oba sa zahodí, že je to vysoká škola zločinu. Týmto mojim známym, ale takisto ako mne nesedí, oni nie sú v obľúbe, za to, že mňa podporujú, oni prestali byť v obľúbe dočasne inštalovaných kazateľov jediných správnych pravd. Pani Zuzana Kovač-Čanzorová, o pravde sa nediskutuje, ale diskutuje a bude sa. Lebo my si chceme cvičiť mozog a my sa chceme myliť a my sa chceme konfrontovať a ja som človek a ešte 1000-krát sa do konca môjho života minimálne 1000-krát pomýlim a poviem si, OK, tak toto nejde, tak to robím asi inak. Aj vďaka tým ľuďom, ktorí ma dnes prišli podporiť, som sa stal niekým, koho nazývam Dani Kolár, aj vďaka ním som sa vyvinul, aj vďaka tomu, ako oni prejavili odpor voči politickým mimovládkam a novinárom, ktoré sú dotované zahraničnými hnutiami, ktoré popierajú základné ľudské práva a rôzne iné zahraničné ambasády. Brexit. Iba jedna veta. Už vieme, čo to je, už som o tom hovoril. Tí z vás, ktorí tu dnes sedia, pamätáte si 2011 až 2019, určite súhlasne prikývnu, aké turbulentné časy to boli. Zástupy až hordy neeurópskych mladých mužov prúdili do krajiny Európskej únie ako rieka. Táto rieka nemala žiadne prekážky. Tie hordy tu boli,
metaforicky povedané, a začali si niektorí z nich ako divé zvieratá vyhradzovať svoje novodobudnuté územie. Politici nás vtedy uisťovali, že je všetko pod kontrolou, že oni sú len chudáci a je našou povinnosťou ich integrovať do našej rasistickej bielej spoločnosti. Oni sú reálne chudáci, ktorí sa domestikujú, chvíľku to potrvá, ale akože všetko bude neskôr OK. Vtedy začala prvá cenzúra tých, ktorí rozprávali o tom, ako títo ľudia napadali pôvodných európskych obyvateľov na uliciach s nožmi. Ja som toto videl v Británii. A mne sa moja naivná multikulty rozprávka rozpadala pred očami. A bolelo ma to, bol som sklamaný, že môj sen o tom, že všetci môžeme spolu pekne pokopy žiť, sa proste rozplynul. Behom niekoľkých mesiacov boli vo Veľkej Británii rozvrátené celé komunity. Na poplach byli židovské komunity, ktoré sa sťažovali, a to veľmi odôvodnene a legitímne, na prisťahovalectvo vahabistov. Vahabisti sú extrémistickí moslimovia, alebo nazvite to ako chcete. Černošské komunity, ktoré boli Britmi, tam už sú niektorí Janajčania, sú tam prečo tú generáciu, pracoval som s ním, rozprávajú ako Angličania, chovajú sa ako Angličania. Už sú Briti. Nikto, keď sa s nimi rozprávam, ani nevnímam, že majú čiernu farbu kože. Komunity Aziatov a hlavne tradiční bieli Briti, Škóti a iní. Zasiahlo nás to ako blesk mňa a ja som nechápal, ja som sa s otvorenými ústami som sledoval, že my všetci Židia, Černosi, Belosi sa pozeráme na iné krajiny Európy, aké tisíce správy odtiaľ prichádzajú. Z Nemecka zaznelo Wir schaffen es. My to zvládneme. Ach, ako nás táto baba strašne oklamala. Už po chvíľach, keď tieto slova vyslovila. Merkelová vedome oklamala celú Európu. Ale ona potrestaná nebude, lebo ona už na to proste nie je. Takto trpko skončila tak dlho budovaná koexistencia rôznych kultúr, napadnutá agresívnym, invasívnym druhom, ktorý bol umelo manažovaný. A ako v prírode, kde sa invazívny druh rastlín rýchlo agresívne presadí na novom území, tak, že zničí pôvodné druhy. Nezvládli sme nič. Wir schaffen es, zvládneme to, sa nekonalo. Pri tomto som vnímal, čo sa dialo na Slovensku, ako sa tu zjavila politická rakovinotvorná agenda podporovaná mainstreamom, ktorá prišla zo západu s názvom progresivizmus. Tak som sa rozhodol, že nebudem ďalej mlčať. A po Brexite som presne vedel, čo sem príde. A videl som, čo tu robia mainstreamové médiá, ako na mňa začali útočiť prvýkrát cez blogy udávača a klamára Jana Benčíka, cez denník N, pretože im vadilo, že som bol v telefónoch a v tabletoch. Rozprávali sa o mne chlape pri pive, rozpráva sa o mne ZVS-ka, rozprávajú sa o mne prokurátori, a rozprávajú sa o mne ľudia v posilovni a v autobuse a v práci. A moje videá na YouTube, len tým, že som sedel za jedným počítačom, mali 15 až 16 miliónov zhľadnutí mesačne, čo je násobne viac než všetky mainstreamové médiá dokopy. A rôzne markízy a tieto nesmysly. Ja som sa pýtal a kládol som si otázky a dodržiaval som mantinely, aj keď som sa hýbal v zložitých medziach, a ja som aj chcel, aby sa ľudia pýtali. Prešiel čas a po Kuciakovi a covide prišla Ukrajina. A tak sa stalo to, čo bolo nevyhnutné. Objavil sa nepriateľ v plnej sile. Vedel som, že táto chvíľa raz príde, a keď ťaháte čerta za prsty, čert sa zjaví a nebudú mať práve dobrú náladu. A on tu dnes s nami nesedí, pretože tí mainstreamoví novinári, ktorí vedome klamú, ale klamú, lebo si to môžu dovoliť, oni sú len jeho poslanci, agenti, emisári. Po 2018, keď bola naša spoločnosť stigmatizovaná nešťastnou udalosťou vraždou 21. februára v Veľkej Mači, sa istá časť politického spektra zrazu zjavila na námestiach s vytlačenými označikmi, kde sme videli takú špičkovú PR komunikáciu, ktorú sme nevideli nikdy predtým. Nemávajú žiadna politická strana. A spustili na nás dezinformácie, klamstvá, výzvy a propagandu takú, za ktorú by sa nemusel ani Jozef Goebbels hanbiť asi. Zaplnili sa davy, všetci rapotali za potlesku zhypnotizovaného davu, držali mikrofóny a dokázali nám, že vedia čítať z papiera. A títo lepšie ľudia ovládli mediálny priestor. Výborne im vtedy asistoval právoplatne odsúdený pozemkový mafián a daňový podvodník pán Andrej Kiska, ktorého podoby sme dodnes môžeme nájsť na známkach Slovenskej pošty, čo je škandál a hanba.
Lepší ľudia si ale len pár mesiacov pred Kuciakovou vraždou stihli založiť konkrétne v novembri 2017 stranu Progresívne Slovensko. Ani netajili, že ich platí George Soros a jeho nadácia otvorenej spoločnosti. Od nikaďal sa zjavilo meno Zuzana Čaputová, ktorá sa zjavila 6-7 týždňov pred prezidentskými voľbami s nekonečnými, nepredstaviteľnými investíciami a vlastne s neobmedzenými finančnými fondami. Už sa vlastne mohli vidieť v budúcej vláde. Vtedy som prišiel prvýkrát na scénu ja, ale v krátkej verzii zjavil sa vtedy človek, ktorý žiaľ Bohu dopichal a uškotil svoju priateľku Družinovej. Tento človek bol členom PSK, ktorý to ututlal. Ale troška využite z rámca prejednávanej veci. Dobre. Prosím, aby ste boli vecní. Dobre, máte pravdu. Médiám hlavne vadilo, že som odhalil identitu šikanóznej skupiny Zomny, ktorý sa do mňa pustil pán Štromajer a ešte niečo. Mainstreamové médiá ste totálne trápni s tými protokolmi sírskych mudrcov. Zatiaľ, čo mňa to kriminalizujete, tak súkromný sektor si plní peňaženky a túto knihu ďalej sa predáva. Robíte jej najlepšiu reklamu a promo na svete. Čím viac o tomto hovoríte, tak tým viac ste nenávideli a tým viac túto knihu číta. Ukážkov ste si strelili do vlastnej brány a sionizmus, ktorý podľa vás neexistuje, ktorý sa nesmie kritizovať, ani o ňom rozprávať, tak tento sionizmus 28. februára humánne a ušľachtivo začal riešiť svoje zákerné migráky na Blízkom východe. Začal zabíjať ženy a deti. Ja však nepoviem a poviem to nahlas, že sionizmus je najväčšie svetové zlo, ktoré sa hnusne a zbabelo schováva za Dávidovú hviezdu. Je to parazit, živiaci sa na nešťastí židovského národa, samotnými Židmi hlboko nenávidená expanzívna forma života, ktorá musí byť civilizáciou odmietnutá. Samotný koncept moci, ktorý sionizmus predstavuje, musí byť izolovaný a odmietnutý. Ak sa to podarí, židovský národ bude konečne slobodný a dostane budúcnosť. Mainstreamu vadilo najmä to, že som dokázal strhnúť falošné pozlátko a odhaliť na pravdu, že som za jedno popoludne jediným streamom vedel zničiť ich obrovské investície do politických pajacov a anulovať a dementovať všetky tie ich lži a agendy, ktoré presadzovali. Toto sú všetko robiť v medziach zákona. Nemusím sa vám páčiť, pretože my nie sme na žiadnej súťaži krásy. Tým, že sa deje tento proces, ste pre mňa položili tú najsilnejšiu zbraň, ktorú je mikrofón. Vy ste nahnevaní, keď rozprávam, keď sa reprodukuje moje slovo, ale rozprávať naďalej budem, pretože som nevinný a som slobodná duša, ktorá sa nikdy neskloní pred žiadnou nepravosťou. Nech žije Slovensko, nech žije Palestína, sloboda slova a celý slobodný svet. Tieto ostatné veci pôjdu veľmi rýchlo, to sú len vizuálne pomôcky. Môj vlastný, ďalší kapitol, môj vlastný posúd